Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našej pravidelnej diskusnej relácii Slovensku to nie je jedno. Stretávame sa celkom tak výnimočne v nedeľu, ale nie je to obyčajná nedeľa, je to taká povolebná nedeľa. Máme za sebou prvé kolo volieb prezidenta Slovenskej republiky a tieto voľby priniesli nejedno prekvapenie, aj mnoho paradoxov. A o čo vlastne ide, alebo aké je ich posolstvo, tak o tom sa budeme dnes rozprávať s našim hosťom, s Jánom Figelom. Dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Figel, slovenská verejnosť vás pozná z tej politiky, a to nie len vnútroštátnej, ale aj tej zahraničnej, celosvetovej, európskej už od roku 1990. Správne? Dá sa povedať, áno. A okrem toho teda, že ste bol dlhoročným členom KDH, potom aj predsedom KDH, tak máte za sebou aj také skúsenosti, ako je vstup Slovenska do Európskej únie, do NATO v roku 1998, kedy ste viedli celé tie prístupové rokovania. Čiže to znamená, že viete oceniť tú cenu tej slobody, tej demokracie, ktorú Slovensko má, a viete proste, kde by sme boli, keby proste nebolo ako tohto roku. Tieto naše včerajšie voľby, teda to prvé kolo tých volieb, sa tiež akože veľakrát nieslo v znamení v duchu, že kam bude smerovať Slovensko, či na západ, či na východ. Cítili ste to tak aj vy? Najprv chcem poďakovať za toto pozvanie a prvýkrát som vo vašej relácii, tak sa mi žiada aj povedať, aby že nám dobre bolo. Je to také filiárske, lebo podľa toho, ako to členíme, aby že nám, alebo že nám, tak v jednom aj v druhom duchu tu prajem žičím všetkým. Zároveň sú prvé jarné dni, tak veľa takej nádeje a oživenia prajem. No a tieto voľby dúfam, že poskytnú takú nádej Slovensku, ktorú potrebujú, lebo časy nie sú veľmi dobré. Vojna u susedov, veľa krízových situácií alebo rozmerov v spoločnej Európe aj vo svete volá po, povedal by som, zdravom rozume a živom svedomí. Tieto dve veličiny alebo dary sú veľmi dôležité, zdravý rozum a živé svedomie. Tie voľby dopadli dobre. Ja myslím, že to bol taký doslova pokojný deň, ktorý skôr hovorí o tom, že je to sviatok demokracie, že Slovensko má naviac. Myslím, že to, ako celkovo dopadli tí dvaja protagonisti, ktorí postupujú do druhého kola, skôr hovoria o tom, že to už nemôže byť nejaký veľmi zlý výsledok. Viete, sú to relatívne slova, veľmi zlý, alebo ak sa pozrieme do nedávnej minulosti, lebo Slovensko je naozaj mladá demokracia, tak pred 26-7 rokmi sme lámali tú situáciu v tom, že tu bolo referendum o priamej voľbe prezidenta, lebo sme sa báli, že budeme bez hlavy. Keď premiér Vladimír Mečiar a vlastne zariadil situáciu v 98. roku tak, aby nikto nenastúpil ďalší a koncentroval moc, tak to referendum nám veľmi pomohlo potom v prekonaní tej situácie doslova až hroziacej krízy politickej, aj keď ústavne to bolo ošetrené. A následne sme potom zrealizovali tú ústavnú zmenu a Slovensko odvtedy, od roku 1999, si priamo volí hlavu štátu. Je to na posilnenie demokracie, je to skôr náročné, lebo viete, dá sa to vybaviť v parlamente ako v Maďarsku alebo v iných štátoch, ale pre tú mieru demokracie a zároveň zodpovednej slobody vybrať si hlavu štátu je privilégium, ale aj zodpovednosť občanov. Takže je to na posilnenie. Ja myslím, že tie voľby sľubujú zaujímavú súťaž teraz za tie 2 týždne aj v rámci Veľkej noci. Je to taký špeciálny čas. Ale vrátim sa k tomu, že nemalo by to dopadnúť nejak dramaticky zle, pretože obidvaja... No nie je to Šuster Mečiar. Áno, dobrý príklad. Pozrite, aj Ivan Korčok, aj Peter Pellegrini sa hlásia k podobným postojom, či medzinárodno-politickým, alebo vnútroštátnym, hodnotovým. Isté, že sú odlišní.
A tá súťaž bude zaujímavá, pretože sa ukazovalo doteraz, že navrch má Peter Pellegrini, víťazom prvého kola je Ivan Korčok. Peter Pellegrini má samozrejme nejaké rezervy v tom zostávajúcom priestore, ale zároveň treba povedať, že keďže prišlo voliť dosť veľa ľudí, 52%, ale aj tak zhruba polovica obyvateľstva je ďalší potenciál, ktorý ak čiastočne do veľkej miery príde, lebo tá súťaž môže byť zaujímavá, tak to znamená veľmi otvorený výsledok. Zatiaľ sa ťažko predpovedať, čo bude. No, záleží na takých tých rečnických alebo argumentačných schopnostiach zrejme toho, ktorého kandidáta, že kto si dokáže podchytiť, ale tieto voľby priniesli aj teda také určité paradoxy, že v takých tradičných baštách konzervatívnych voličov, ako je napríklad Stredné Slovensko alebo dokonca Kysuce, čo mnohí si nevedia vysvetliť, vyhral práve Ivan Korčok, ktorý je ako vnímaný ako nejaká tvár toho liberálneho voliča. No, tak Ivan Korčok vyhral vo veľkých mestách, skoro všetkých krajských a vysoko na západe. Peter Pellegrini vo viacerých regiónoch, ale nie s takým výrazným rozdielom. Ja si myslím, že najviac v prospech Ivana Korčoka mobilizoval samotný Robert Fico. Premiér. Zaujímavé. Hovorím to preto, lebo tá politika od volieb, ktorá sa tu rozvinula, znamenala viditeľný nielenže nepokoj, ale protesty a reakcie obyvateľstva, ktoré nie sú bežné. A to znamená, že tí ľudia, ktorí sú nespokojní, ktorí nielenže idú na námestia, to potom vyjadria vo voľbách. Takže ten postulát, že Robert Fico motivoval voličov Ivana Korčoka, je opodstatnený, je pravdivý. Pozrite, tá konfrontácia pri trestných kódexoch, pri špecializovanom pri špeciálnej prokuratúre, pri teraz RTVS, to ľudí motivuje k postoju, k protestu, k hlasovaniu a ja si myslím, že sa to prejaví aj v druhom kole. Tak nechcem povedať, že to je výzva pre koalíciu, ale do istej miery áno. Akcia vyvoláva reakciu. A mnohí ľudia dali na to heslo, ktoré Ivan Korčok postuloval, vyhlásil, že nemôžu mať všetko. Zrejme zdá sa, že toto heslo malo skutočne takú čarovnú moc a že oslovilo mimoriadne teda tých voličov aj tých, ktorí by sme predpokladali, že teda budú hlasovať skôr za toho kandidáta, ktorý sa hlási k tým konzervatívnejším hodnotám. No, ale... Môžem vám len to potvrdiť? To heslo je do tretice akoby platné alebo aktuálne, pretože pred 10 rokmi, keď kandidoval samotný Robert Fico, tak tiež to bolo v situácii vlády jednej jedinej strany, teda jednofarebnej vlády, čo u nás nie je zvykom, to bolo len za komunizmu. Mali všetku moc a všetky kontrolné orgány a do toho išla aj jeho kandidatúra. Samozrejme, ľudia to vnímali podobne a zvíťazil neznámy človek z Popradu, pán Andrej Kiska. Pred 5 rokmi podobne, keď nasadil Smer pána Šefčoviča, tak Zuzana Čaputová, ktorá predtým nebola v politike, vôbec nebola v politike, bola v nejakej stranickej funkcii, nad ním zvíťazila. A toto je tretí príbeh podobného typu. Čo to hovorí vôbec o slovenskom voličovi? Na jednej strane, ako by tu bol istý zmysel pre rovnováhu, a aby tá rovnováha nám pomáhala prechádzať vyvážene, rozumne, cez úskalia vývoja, cez demokratické procesy. Na druhej, do veľkej miery znovu sa vrátim k tomu, že tá konfrontácia, ktorá tu nastala po voľbách, a najviac je vlastne charakterizovaná postojom koaličnej väčšiny, pretože skrátené konania, nočné rokovania, tlak na trestné pravidlá, ktoré skôr pomáhajú tým, ktorí sú zaťažení, podozriví alebo teda už aj odsúdení, vyvoláva reakciu aj bežných ľudí,
a inštitúcií v Európe, vo svete, napríklad Európskej komisie, Európskeho parlamentu. A to nie je bežný stav. Takže vrátim sa k tomu, že Slovensko ako keby hľadalo takú strednú vyváženú cestu a využíva na to aj tento moment priamych volieb, pretože tam, kde volia v parlamente, tam by sme buď nedospeli k voľbe, alebo by to bol zvláštny kompromis, keďže väčšina je vládnúca väčšina, ale nemá ústavnú väčšinu. Neviem si to dosť dobre predstaviť. Ja už som spomínal, že prvý prezident súčasnej republiky bol volený v parlamente a vtedy sme z hlbokého presvedčenia, že potrebujeme hlavu štátu, ktorá je iná než tá exekutívna vládna, volili Michala Kováča. Ja som hlasoval za neho, priznávam, boli to tajné voľby. A do istej miery zatínal zuby, lebo to bol podpredseda HZDS a my sme ho volili preto, aby sme prezidenta mali, po tom, čo Roman Kováč nebol zvolený. A neľutujem, skôr sa hlásim k tomu dokonca aj verejne, pretože Michal Kováč obstál v tom svojom postavení. Bol naozaj príkladným prezidentom, mal to ťažké, ale často funkcia, alebo zodpovednosť, lepšie povedané, človeka mení, že on vyzrieva v tom, čo sa od neho očakáva. Tak to prajem aj tým, čo budú kedykoľvek, aj teraz, aj potom zvolení. Ale to je veľmi zaujímavé, že taká tá genéza toho politického vývoja tu na Slovensku od toho, ako Slovensko dosiahlo tú svoju samostatnosť v 93., že vlastne už od toho prvého prezidenta, toho Michala Kováča, až doteraz vždy tam je to, nemôžu mať všetko. Áno, súhlasím. Je to taká typická črta. To je už ako, áno, také typická črta a že vlastne si to nevšimli, alebo proste, že sa nesnaží tá politická elita vlastne toto zobrať do úvahy a nejak sa nepoučili z toho, že ako to obyčajne teda... Áno, tie západné demokracie používajú rôzne mechanizmy. Anglicky sa tomu hovorí checks and balances, že pre kontrolu a vyvažovanie moci. Slovensko si vytvorilo, pripomenul som aj to referendum o priamej voľbe, keď to nefungovalo dobre, keď sme boli v kríze. Systém, ktorý dnes funguje, má svoje samozrejme aj slabiny, ale funguje. Dokonca by som povedal, že Česi, ktorí sa vždy tvária, že sú pred nami, išli po nás a nie tak dávno etablovali tiež priame voľby v Českej republike. Toto je potvrdenie, že demokracia je vždy proces. To nie je status a určite nie je statický, že tak a navždy dané. Že sa vyvíja a ak sa vyvíja k lepšiemu, ak z krízy vychádzame rozumnejší, zrelší, silnejší, tak aj tá kríza nám pomohla, poslúžila. Hej, zobudiť sa, zorientovať sa, nabudiť a urobiť, čo treba. Tak aj žičím Slovensku, aj si myslím, že toto je ten proces, ktorým prechádzame. A napríklad tu beží polemika, že jeden nás ťahá na východ, druhý na západ. A pozrite, Slovensko je ukotvené. Doslova ukotvené, ak vieme, čo je kotva a loď. Patrí to k nášmu postaveniu už vyše 20 rokov. Bol som pri tom, áno, spomínali ste. A toto ukotvenie je silné, pevné. Ono neznamená, že máme mať na všetko jeden alebo nejaký jedinečný názor. Skôr tu bude pluralita, ale hodnoty, ktoré nás priviedli do tohto prostredia, do tohto spoločenstva, už či ide o európske alebo euroatlantické spoločenstvo, sú naše hodnoty. To nie je, že Brusel alebo Washington nám kázal tak zmýšľať. To sú naše kultúrne, civilizačné, etické hodnoty. A keďže sa zhodujeme, tak nás to priviedlo do toho spoločenstva. A teraz je dôležité, aby sme tieto hodnoty aplikovali na situácie, v ktorých sme. Napríklad máme 2 roky vojnu. Nestačí hovoriť o miery, respektíve o dodávke munície. Treba prísť s iniciatívami rozumnými a povedal by som takými kredibilnými, uveriteľnými, ktoré by pomohli východnej Európe dostať sa z toho marazmu, lebo to je bratovražedný boj. Je to áno. A myslíte si, že
existuje nejaký taký logický, ako hovoríte, a rozumný argument, ktorý by mohli si vypočuť aj v Kremli a povedať si áno, tak... Existuje, no viete, mohli by ste ma pozvať druhýkrát do takej relácie. Myslím, že to urobíme. Nechcem, viete, ja diktovať, ale to je tak vážna téma. A aj rozsiahla, že to sa nedá vybaviť 3 vetami. Ale chce sa mi aj povedať, aj venujem sa tej téme, odkedy vypukla vojna na Ukrajine, hneď 3. deň som tam bol opakovane, lebo to prežívam ako človek z východu, ja som východniar a pre mňa to znamená blízky priestor, mám tam veľa priateľov, známych a doslova je to tragédia bratov, ktorí, viete, majú pomiešané rodiny, spoločnú históriu a teraz my tu rozprávame a oni sa zabíjajú. Toto treba zastaviť a je to aj v našom záujme, samozrejme aj v záujme tých najviac trpiacich, prenasledovaných. Myslím si, a to je skôr na tú samostatnú debatu, že tá iniciatíva alebo riešenie by malo prísť zo strednej Európy, od nás. Pozrite, v akom stave je Francúzsko, Nemecko, ako polarizované sú Spojené štáty. Neuveriteľným spôsobom. Chodie vám tam, proste môžem o tom hovoriť, nie je to dôležité teraz. Stredná Európa je súčasťou toho priestoru, ktorý zažil okupáciu, inváziu, podobné vojnové a povojnové dôsledky. Sme blízko k tomu priestoru, veď to je najväčší sused Slovenska, Ukrajina. Je tu množstvo utečencov, ktorých osobné príbehy vnímame, vidíme. A preto si myslím, že to riešenie by mohlo a malo prísť zo strednej Európy, lebo zároveň tej strednej Európe je taká varieta alebo polarizácia názorov, ktoré môžete vidieť medzi Poľskom a Maďarskom, jeden totálne protiruský, druhý proruský, Českom a Slovenskom, ktoré je v strede, že v tom diapazóne tých rozdielnych postojov a zároveň blízkosti, ktorá je daná, to nie, že ja hovorím, to je tak, by sa to riešenie malo hľadať a nájsť. A už je čas, lebo už je unavený aj Západ, aj Východ. Pozrite, obrovský teroristický útok v Moskve hovorí o tom, že táto mocnosť je zraniteľná, veľmi zraniteľná. A som presvedčený, že rozumné riešenie existuje. Ak bude priestor, rád sa k tomu vrátim. Určite a môžete teda počítať s tým pozvaním, pretože je to veľmi zaujímavá téma. A najmä, keď to prezentujete takto, že teda malo by to výjsť z tej strednej Európy, tak je to určite je o čom, teda ako hovorí, tak necháme si to na budúce. Ale teda sa ešte vráťme k tomu včerajšku, čo sa teda udialo včera. Ktoré, ako by ste označili za, čo by ste označili za najväčšie také osobnostné triumfy jedna kandidáta Ivana Korčoka a zase Petra Pellegriniho a naopak, v čom vidíte ich najväčšie slabosti? Tak Ivan Korčok dokázal do veľkej miery pospájať nehomogénnu opozíciu do výrazu, že má podporu vlastne toho opozičného spektra, že dokázal osloviť voličov v rôznych regiónoch, prešiel Slovensko, myslím, že na 50 miestach, už ohlásil ďalšie mítingy, je aktívny. Viete, tá sobota neznamená definitívu, ale to je ako keď v športe vyhráte prvý polčas. Áno. Tak sa vám po prestávke dobre ide do druhého. Áno, ste namotivovaní. Áno. A on je takto motivovaný a motivuje, že sa dá vyhrať. Peter Pellegrini je zase akoby z iného súdka, pretože on je v koalícii, ktorá má naviac, aj na počty voličov zo septembrových volieb, aj na rezervy, ktoré teraz je vidieť po sobote, napríklad vo voličoch Štefana Harabina, prípadne Maďarskej aliancie do Južného Slovenska. To si neviem predstaviť, ako sa dajú dať dokopy voliči Štefana Harabina a Kristiána Foro. Dobrá poznámka. Tak všetci asi nie, ale veľká časť zrejme áno. No ale chcem k tomu povedať, k tomu obrazu Petra Pellegriniho, že najväčšie ataky, útoky počas kampáne doteraz mal od svojho koaličného partnera.
SNS, teda Andreja Danka. Čo je zvláštne a kladie to taký obrovský otáznik do budúcnosti, nielen týchto 2 týždňov, ale celkovo koalície, pretože ja si myslím, že SNS bude chcieť doslova zobchodovať a túto situáciu, že SNS tam pôsobí skôr ako zlepenec, než nejaká jednotiaca sila a že koalícia s týmto môže mať ešte vážne problémy. A tým pádom Peter Pellegrini. Ale uvidíme, ako budú rokovať, lebo teraz sú ohlásené rôzne rokovania o tom. A tiež opakujem, že viete, tie hlasy nemožno automaticky prisúdiť, že keď Štefan Harabík niečo povie, všetci tak urobia, čo ho volili. Ale do veľkej miery Peter Pellegrini má potenciál, ktorý Ivan Korčok nemá. A aby som to ešte do väčšieho obrazu dal, tak tým, že bolo voliť 52% ľudí, to je dosť. To je oproti voľbám pred 5 rokmi alebo 10 významný nárast. Je to väčšina, aj keď tesná. Toľko sme mali 52% pri referende do Európskej únie, jedinom platnom referende. To je dôležité kvórum alebo úroveň. Ale to zároveň znamená, že skoro polovica ľudí nebola voliť a že tam je tiež obrovský potenciál aj pre jedného, aj pre druhého. Preto ten záver alebo výsledok volieb je veľmi otvorený a bude to v každom prípade zaujímavá súťaž. Bude to určite zaujímavá súťaž a myslím si, že teda určite o 2 týždne budeme vedieť aj výsledok teda tejto súťaže. Budeme vedieť teda toho, kto prekročí brány toho prezidentského paláca. Ja by som sa vás iba opýtala, pán Figl, nemusíte hovoriť meno, ale máte svojho favorita, ktorého budete voliť? Mal som doteraz, mám aj teraz favorita a opakujem, že voľby každé a prezidentské zvlášť sú sviatkom demokracie. Treba voliť. Chovajme si to teda ako sviatok demokracie a verím, že tak, ako sa teraz rozprávame, že je 52% na účasť, že o tie 2 týždne budeme môcť povedať, že sme dosiahli rekordnú účasť, lebo Slovensku a Slovákom to naozaj nie je jedno. Ďakujem vám za pozornosť a vám ďakujem za vašu návštevu. Ďakujem pekne, dovidenia.